Krásny večer, sledujete Analýzy na hrane. Dnes je takmer isté, že voľby, predčasné parlamentné voľby budú 30. septembra, hoci existuje malá šanca, že predsa len budú ešte v júnovom termíne, ale čas na toto rozhodnutie sa parlamentu kráti. No, kto by mal v tejto situácii rozhodne rokovať a rokovať rýchlo sú malé strany. No a práve preto tu dnes máme zástupcov malých strán, máme tu dnes troch predsedov. Rozprávať sa budeme aj o modrej koalícii, ktorej sa dnes, tak povediac, prihodil rozkol. Ponúkneme vám aj exkluzívny prieskum, ktorý ukazuje, či vnímate alebo nevnímate Mikuláša Dzurindu ako lídra tejto strany. Nože mojimi dnešnými hostiami sú teda z tejto strany Miroslav Kolár, líder modrej koalície. Vítajte, pán Kolár. Ďakujem, dobrý podvečer. A Andrej Danko, predseda SNS. Vítajte, pán Danko. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. A Milan Majerský, predseda KDH. Vítajte vy. Ďakujem za pozvanie, dobrý večer. Dámy a páni, samozrejme, ako to už poznáte, sledujte aj naše stránky Noviny.sk, Noviny+.sk, tu už o chvíľku uvidíte aj výsledky tohto prieskumu. Sledujte naše podcasty, Instagram a Facebook. Tak páni, môžeme začať. 30. september sa blíži. Čo rozhodne, že malé strany by sa tam teoreticky mohli dostať? Pán Majerský, povedzte, vám sa to už dvakrát nepodarilo. Boli ste tesne pod 5% hranicou. Čo podľa vás tento raz rozhodne? Tak kresťansko-demokratické hnutie v podstate za toto obdobie, sabatické obdobie, sa aj očistilo, poučilo. A možno sme aj vďační. Ukázali sme si zrkadlo, alebo občania nám ukázali zrkadlo. Poučili sme sa, ale na druhej strane sme sa aj posilnili. Prišli noví ľudia, máme nové témy. Otvorili sme dvere pre ľudí, ktorí sú odborne podkutí, ktorí sú experti na jednotlivé témy. A najhoršie je, keď sa program alebo vízia politických strán zúži iba na to, že s kým pôjdu alebo s kým nepôjdu, že či pôjdu ľavica, či zostaví blok alebo progresívci, KDH si ide svojou cestou. Čo znamená, že sme očistené KDH? Znamená to, že ste sa zbavili ľudí, z vášho pohľadu zbavili možno ako pán Hlina, zbavili ľudí, ktorí nejakým spôsobom z vášho pohľadu možno nevytvárali nejakú jednotu, alebo čo je to zbavenie sa, lebo mnohé vaše čelné tváre ľudia naopak nepoznajú. Kresťansko-demokratické hnutie sa predovšetkým generačne obmenilo, áno. A možno práve preto hovoríte, že nepoznajú, lebo sú to noví ľudia. Hodnoty ostali tie isté, máme nových ľudí. Na druhej strane prichádzajú aj odborníci zvonku. Možno ste si všimli, že pred dvoma týždňami sme predstavili pána doktora Stachuru, ktorý je naozaj odborník, manažer v oblasti zdravotníctva. Čo chvíľa predstavíme ďalšieho odborníka alebo viacerých odborníkov na jednotlivé oblasti. A toto bude kľúčovým, možno aj motivom pre voličov, aby dali hlas KDH, lebo títo odborníci budú predstavovať aj témy na riešenie problémov, ktoré Slovákov zaťažujú. Pán Danko, vy máte teda tiež opozičný sabatikál, ak použijem slova pána Majerského. Dneska vám ide. Čo to znamená? Čo takýto sabatikál priniesol SNS, ktorá sa rovnako nedostala do parlamentu a stále hrozí, že sa tam nemusíte dostať, pretože ste okolo tej 4% hranice, na rozdiel od KDH, ktoré povedzme v tých predbežných prieskumoch preferencií preskakuje 5% hranicu. Ja v prvom rade ďakujem za pozvanie, vážime si to. To malé strany by som vás opravil, pretože SNS má 2200 platiacich členov. Máme v súčte takmer 100 členov, ktorí sú starostami a 4 primátorov. A to isté poviem na KDH, sú to dve najstaršie politické značky a tak ako predseda Majerský si ťahá tú karavánu zvanú KDH za veci, za ktoré nemôže, takisto je aj to SNS. SNS 2016-20 mala najväčšiu politickú moc. Ja som prišiel ako mladý človek z praxe, kedy som si naozaj nemyslel, že vedľa mňa bude sedieť Bugár a Fico. Na druhej strane po mne bude kričať Sulík, Matovič, Kolár. A vždy som hovoril, že ak chcete na Slovensku chaos a deštrukciu, tak si vyskúšajte Sulíka, Matoviča, Kolára. No, pán Danko, ale za 4% už nemôže ani Jan Slota, ale, už za to nemôžu dobre, ani tie staré tváre. Čiže ja je to strana Andreja Danka? Nie, je to strana, ktorá má ľudí z regiónov. Je to strana, ktorá sa takisto obnovila. Ja som prijal za veľa vecí zodpovednosť. Snažil som sa na sebe pracovať. Snažil som sa naozaj profesionálne pochopiť, že musím niektoré veci komunikovať, že musím niektoré veci naozaj ľuďom oveľa viac vysvetľovať. Keď som ľuďom hovoril, čo sú paušálne výdavky, živnostníci nerozumeli. Dnes viem, že som asi mal hovoriť, že nezberajú bločky a že majú 15% daň vďaka SNS. Z rekreačných poukazov sa takisto každý smial. Dnes podľa mňa aj zamestnanci ich používajú. Takže čo je našou témou? Vrátiť sa, vysvetliť, že sme mali ťažkú pozíciu, že sme na sebe pracovali, vrátane predsedu SNS,
a že chceme priniesť počkáte, znova... Počkáte, ako ste na sebe pracovali? Pán Danko, skúste povedať ľuďom, že aký iný je dnes Andrej Danko oproti viete, tomu? Že ja sa pýtam, však ja máte priestor to veľmi vysvetliť. Veľmi dobre viete, že som robil tlačovky, ktoré som nemusel robiť. Veľmi dobre viete, ako po mne išli, keď som sa v nejakom slovičku pomýlil. A keď som otvoril srdce. Keď som povedal niečo, čo som povedať nemusel. Ako jednoducho snažil som sa zlepšiť aj v tom mediálnom výstupe, pretože ja som si nikdy nemyslel, že je dôležité len to, ako rozprávaš a či máš nagelované vlásky, alebo neviem, ako komunikuješ, ako to robia niektorí lídri, ktorí sa dnes tvária, že teda Fico je najhorší a oni sú najlepší. Ale bol som úprimný v tých veciach. A preto vám hovorím, áno, sme pripravení, chceme zabojovať o voliča, máme svoj program, chceme zlepšiť niektoré veci a chceme sa vrátiť aj k tým opatreniam, ktoré sa urobili dobre pre šport. Športovci na nás nemôžu nadávať. Takisto na nás nemôžu nadávať učitelia, ktorým sme zdvihli platy. A môžu si vybrať voliči. Ak chcú Pellegriniho, Fica, Uhríka, Kolára, Sulíka, Matoviča, pána Majerského alebo Andreja Danka z SNS. Ideme do boja. Robíme už teraz kampaň, komunikujeme s menšími politickými stranami. No, práve a nech sa ľudia rozhodnú. O komunikácii s malými stranami sa budeme rozprávať, alebo s menšími stranami, lebo za označenie malé strany sa skrýva skôr označenie týkajúce sa preferenčného výtlaku. Pán Kolár, vy asi dnes máte pomerne dlhý deň. Zdá sa, Mikuláš Dzurinda s vami avizoval rozchod. To znamená, modrá koalícia už ako keby nefungovala. Ako ste sa to dozvedeli a asi môžeme očakávať, že vás to nejako nepotešilo? No, takto. Modrá koalícia funguje, pokračuje, je to premenová strana Spolu a my pokračujeme v tom, v čom sme začali, keď sme sa spojili s Mikulášom Dzurindom. To znamená, komunikujeme s ďalšími menšími stranami, s politikmi aj z tradičných strán, ktorí si hľadajú inú cestu do volieb. A len krátko nadviažeme na to, čo hovoril kolega Majerský. Okrem tých tradičných strán jednoducho naozaj je tu viacero malých strán. Sú tu niektorí politici, ktorí naozaj sú na odchode alebo už odišli a hľadáme spôsob, ako na základe spoločného hodnotového základu nájsť tú cestu do najbližších volieb, lebo to nemôže to byť len o menách. Na druhej strane, áno, ten krok Mikuláša Dzurindu ma prekvapil, pretože, ako hovorím, aj na tej spoločnej tlačovke on ohlasil, že toto je má byť tá platforma, na základe ktorej sa má diať to širšie spojenie. A my vlastne od tej tlačovky na tom kontinuálne pracujeme. A keď ste sa pýtali, ako som sa to dozvedel, no, to ma na tom trošku ako ľudsky sklamalo, pretože som sa to dozvedel z otázok novinárov a potom som si pozrel vyhlásenie v TASR a doteraz nemám zo strany Mikuláša Dzurindu. No a ja vám v tejto chvíľke dokonca ponúkam aj video Mikuláša Dzurindu, ktoré sme dostali do redakcie bez mala niekoľko desiatok minút pred začiatkom tejto relácie. Tak nech sa páči, toto je vyjadrenie Mikuláša Dzurindu práve k rozchodu s Modrou koalíciou. Podpísali sme memorandum o spolupráci. Dohodli sme sa, že veľmi rýchlo urobíme zlučovací snem. Celý mesiac sme nevedeli získať dátum konania snemu. Vedenie Spolu, teraz po novom premenovaná Modrá koalícia, nás za ten mesiac úplne paralizovala. A ľudia sa ma pýtajú na uliciach, prečo mlčíte? Politickí partneri sa pýtajú, prečo nerokujeme? Horko ťažko sme rozbehli spoluprácu s kresťansko-demokratickým hnutím, teraz by sme mali ich pozývať my. Ako to môžeme urobiť, keď nevieme, či sme? A tak po mesiaci naozaj ťažkej paralýzy sme sa rozhodli túto paralýzu ukončiť. Chceme byť politicky aktívni. Vrátime sa ku konštruktívnej, zmysluplnej práci. Pán Kolár, páni mali možnosť prehovoriť skôr práve preto, lebo vy teraz budete mať trošku dlhší priestor, tak aby sa nám tu neurazili. Mikuláš Dzurinda hovorí o bezmála mesačnej paralýze. Neboli ste schopní zvolať snem, tým pádom sa oni ako keby nevedeli dostať do strany. Čo to znamená a prečo takýto fatálny začiatok? No, nechcem sa akoby dostať do mediálnej tu naše prestrelky s Mikulášom Dzurindom, pretože si myslím, že na konci dňa možno naozaj sa podarí široké spojenie aj na palube s Mikulášom Dzurindom. Možno len uvidím na pravú mieru tie informácie. Za našu stranu sme doteraz urobili všetko, na čom sme boli dohodnutí. Urobili sme rýchly mimoriadny snem kvôli premenovaniu v čase, kedy hrozili veľmi rýchle predčasné voľby. Vo chvíli, keď sa ukázalo, že budú až v septembri, sme povedali, máme chvíľu času, to znamená, že ten snem pripravujeme na prvú polovicu marca, čo je aj fakt. Kontinuálne sme komunikovali s Mikulášom Dzurindom a s jeho ľuďmi. Minulý týždeň sme spolu sedeli s Mikulášom Dzurindom, preberali sme si ešte nejaké otázky pre predsedníctvo, ktoré sedelo v piatok. Riešili sme ešte znenie stanov. Naposledy v nedeľu som komunikoval s Mikulášom Dzurindom, že tento týždeň nás čaká diskusia v širšom zložení s ďalšími, povedzme, ačkovými menami o koordinovanom postupe. Ktorými? A spoločne
nechcem teraz, že kým nie je dohodnuté všetko, nie je dohodnuté nič, ale nie je tajomstvo, že dneska máme ešte stretnutie aj s premiérom Hegerom, aby sme si vyjasnili, či do toho ide, v akej podobe, či nájdeme spoločnú cestu. Čiže avizovali sme Mikulášovi, že čaká nás toto rokovanie a paralelne pripravujeme s ním. Zajtra máme ďalšie predsedníctvo, čiže toto celkom nesedí. Ja som preto prekvapený, lebo napríklad my čakáme od tej tlačovky, kedy napríklad Mikuláš Dzurinda a jeho priatelia z Modrých vstúpia do Modrej koalície. Doteraz jednoducho si tú prihlášku nepodali, napriek tomu, že formulár dostali. Čiže ja celkom nerozumiem tejto hre. Ja som teda, že mladý politik z tohto pohľadu, čiže asi sa mám ešte učiť veľa od starých politikov, ale za mňa sa takýmto spôsobom prepačte, politika nerobí. Prepačte, ja tomu úprimne nerozumiem. Keď chcem nejaké spojenie, čiže ani vy tomu nerozumiete, nie. To je zaujímavá situácia, lebo keď sa nejaké strany chcú spojiť, očakávam, že lídri rokujú, že si rozumejú, že niekto vstúpi do strany, na druhej strane ten druhý splní sľub o tom, že urobí s ním. Mm. A vy sa po mesiaci takýmto spôsobom rozídete v situácii, keď máte 1,3% podľa prieskumu, ako exkluzívne pre Nahrane. Čiže poviem za seba, my sme sa s nikým nerozišli. Dnes sme sa dozvedeli z médií, že Mikuláš Dzurinda urobil tento krok. A opakujem, nebudem ja cez médiá viesť s nimi akože zásadnú prestrelku, pretože si myslím, že stále je priestor na nejaký spoločný postup aj s Mikulášom Dzurindom v tej roli toho Remziho kauča, ako sám hovoril, na palube. Ja len hovorím, my robíme presne to, na čo sme sa dohodli, pokračujeme v tých rokovaniach, snažíme sa ísť na ten snem už vyrokovanou širšou dohodou, nerobíme s nimi každé 2 týždne. Normálnym spôsobom, opakujem, už nebudem to zopakovať, kedy sme sa ako stretli, lebo to si myslím, že ľudí ani tak nezaujíma. Bola to debata o flekoch? Pán Kolár, nastal ten problém v tom, že sa tu rozdeľovali pozície a neriešili sa iné veci? Nemyslím si, že to bol tento problém. Naopak, aj napríklad, že keď sme komunikovali s nejakými ľuďmi blízkymi Eduardovi Hegerovi, tak prvé, o čo sme sa bavili, boli naopak tie základné hodnoty, vízia, stratégia tej strany, čo je pre mňa sympatické, lebo najprv máme mať jasno, či máme spoločný základ a naozaj pozície sú to posledné a keďže sú voľby v septembri, kandidátky sa naozaj odozdávajú 4 mesiace. No, kým sa dostaneme aj k rokovaniam s Eduardom Hegerom a podobne, páni, skúste zareagovať, ako ste sa vy dopracovali k tejto správe o tom, že Mikuláš Dzurinda odchádza, že jedna zo strán, ktoré tu mali možno potenciál riešiť nejaké spájanie strán, sa vlastne rozpadla pred samotným vznikom. Ospravedlňujem, do toho vstupujem. Nič sa nerozpadlo, pretože v tejto chvíli ani neodchádza nikto z Modrej koalície, pretože Mikuláš Dzurinda a ľudia doteraz do Modrej koalície nevstúpili. Prečo to tak je? Nerozumiem. Rozumiem, asi pán dneska Kulár, som to ale pochopil. To je technokratický pohľad na vec, to asi uznáte. Odišiel Modrý Mikuláš Dzurinda, vy ste ako noví Modrí ostali, takže ľudia to asi takto vnímajú. Páni, ako vy vnímate takýto možno trošku nešťastný začiatok? Pýtam sa aj s ohľadom na to, lebo aj vy ste absolvovali nejaké stranické odchody a v tom politickom ringu platí, že cudzie nešťastie je moja radosť. Asi nie, pán Majerský? Tak ja poviem za kresťansko-demokratické hnutie, že nejaký vnútorný inštinkt alebo možno múdrosť ducha mi hovorila alebo nahovarala, že buď opatrný pred touto modrou koalíciou, lebo vlastne my sme nepoznali nejakých ďalších lídrov koalície. Bola to v podstate iba premenovaná politická strana Spolu, ktorá sa premaľovala na modrú koalíciu, ale kresťansko-demokratické hnutie nemôže sa vrnúť niekomu do naručia len tak pre nič za nič. Kresťansko-demokratické hnutie pracuje na tom, aby sa pripravilo na voľby samostatne. Samozrejme, komunikujem aj s jednotlivými ľuďmi, osobnosťami a tak ďalej. A najhoršie je, čo sa môže stať naozaj v politike, že sa začnú politici baviť, kto s kým pôjde, kto s kým nepôjde pred voľbami. Veď kľudne, zvolte nás, dajte nám dôveru. A my potom, ak sa podarí, zostavíme aj vládu, ak sa nepodarí, budeme v opozícii. Kresťansko-demokratické hnutie naozaj pracuje na riešeniach pre ľudí, aby sme sa dostali z tohto marazmu, v ktorom sme. Veď zažívame chaos v parlamente, zažívame nesystémové riešenia vo vláde. Namiesto toho, aby nám vláda predložila zákon o energetickej chudobe pre bežných ľudí, pre podnikateľov, namiesto toho, aby nám vláda predstavila zákon, ako riešiť zdravotníctvo, chatrajúce ambulancie, veď nemáme ambulantných lekárov. Ako toto chce? Rozumiem, toto je diskusia o malých stranách, čiže takéto parciálne veci ešte potom budeme riešiť neskôr, ale pán Majerský, vy ste sa obávali, že do tej strany by mohli vstúpiť nejakí liberáli? Pýtam sa veľmi otvorene, lebo pán Kolár v minulosti viackrát hovoril, že ide o stredopravú stranu. V minulosti sa dokonca hovorilo aj o tom, že možno by tam mohol nejakým spôsobom s Eduardom Hegerom vstúpiť aj Jaroslav Naď. Čiže toto vám prekážalo?
V prvom rade, KDH chce byť jasnou a zreteľnou voľbou pre konzervatívneho a kresťanského voliča. Druhá vec, to je fyzika. Jednoducho, ak zmiešate v jednom pohári vody olej a vodu, ono sa to nespojí. Ono to bude vždy oddelené. Aj to bude vidieť, že to je oddelené. A my by sme nechceli vytvoriť niečo ako mačkopsa, lebo ľudia by to jednoducho odsudili hneď na začiatku. Náš volič je naozaj človek, ktorý je aj dôsledný, aj číta program, aj sleduje, aké rozhodnutia urobíme. A preto chceme mať naozaj dôveru nášho voliča a chceme mu dať jasnú pozíciu, že toto je konzervatívna strana, jej môžete dať naozaj volebný lístok. Nesklame vás. No, pán Danko, toto sú predsa len strany, ktoré sú na inom brehu ako vy, čiže vy sa z toho asi tešíte, nie? Prečo by som sa mal? Ja mám pre vás pochopenie. Mám vysokú školu s Ficom a Bugárom, ktorí ma teda naučili, čo je politika. A vôbec vás to nemôže boleť a budem vám držať prsty. Zvládnite to. Pretože tí niektorí starší politickí matadori, ktorí už by mali byť na dôchodku, sa stále ako keby vracajú ako komety, ale mali svoje šance. Tak ako Robert Fico, keď vládol sám 2012-16. A ja hovorím za SNS, prosím vás, malé strany. Ja som tu počas 3 rokov druhýkrát. Keby som tu bol ako duo Bakara, Pellegrini s Kolárom, raz za mesiac, tak tie percentá máme iné. Takže my bojujeme v rámci možnosti, aké máme v rámci mediálnych priestorov. Preto ďakujem za tento priestor. Čo sa týka tých strán, samozrejme, že... Tie pozvania sú samozrejme závislé aj od toho politického výtlaku, ktorý tu je, ale od prítomnosti v parlamente, čiže aj s mediálnym výstupom. Sú to relevantní hostia. Keby som mal každý týždeň televíziu ako Pellegrini, tak nemáme 4%. A čo sa týka komunikácie, hovorím to aj ako predseda strany, ktorá dostala štátnu dotáciu a ktorá naozaj niečo 2016-20 urobila. Určite sa neteším z tých neúspechov iných strán. Ja by som bol rád, aby slovenská politická scéna bola dozretá, aby tu boli strany, ktoré si nezakladajú ľudia ako SROčky. Veď som vás na to upozorňoval. Preto sme menili zákon o politických stranách. Tu, kto sa zobudí, odíde, založí si stranu, potom je hviezda chvíľu, ale... Ako na to dopláca štát? Tak, ako hovoril pán predseda KDH. Tu sa neriešia problémy ľudí, že či sa vyriešia zdvihnutia dôchodkov, pomoc pri energetickej kríze, jasná zahraničná politika. A tu sa stále vedú žabomyšie vojny. Kto no. S kým, proti komu. A jednoducho, tu keď sa nespojíme za to, že ideme riešiť problémy Slovenska, Slovákov, Rusínov, Maďarov, Čechov, čo tu žijú, tak dovtedy budeme trpieť, pretože vznikajú tu strany, máme najväčší počet politických strán a počet obyvateľov, tak ako vyrábame najväčší počet automobilov, tak to je tu. V Brazílii je ich 35, tu ich máme cez 120 funkčných a to tak nemôže fungovať. No, pán Danko, ideme ďalej, ideme k prieskumu, ktorý si asi rád a so záujmom vypočuje práve pán Kolár. Televízia JOJ sa v agentúre AKO nechala pýtať, ako vnímajú ľudia Mikuláša Dzurindu. Bolo to práve v čase, keď sa o tejto modrej koalície intenzívne hovorilo. A výsledky sú nasledovné. Vnímam Mikuláša Dzurindu ako lídra, hovorí 10,9%, teraz nie, ale bude lídrom 5,7%. Vnímam ho skôr ako človeka v pozadí 17%. Nevnímam ho ako lídra a ani neočakávam, že ním bude 35%. A neviem, o akú stranu ide, hovorí takmer 24%, nevie alebo nechce odpovedať 7,4%. Pán Kolár, o čom to svedčí? Nie je to o tom, že ľudia vás skoro vôbec nepoznajú a možno ani nevedeli o tom kontexte prítomnosti Mikuláša Dzurindu v tejto modrej koalícii? No, to nemyslím, pretože 75% ľudí sa k tomu akoby vyjadrilo k tej úlohe Mikuláša Dzurindu. To, čo je kľúčové, je, že naozaj druhá väčšina ľudí vníma tú úlohu Mikuláša Dzurindu ako nejakého človeka v pozadí toho iniciátora spájania. A myslím, že tú rolu mu aj všetci radi akoby prisudzujeme, lebo to, že sa povedzme intenzívnejšie začali rozprávať aj tie ďalšie strany, tie ďalší politici, je asi aj dôsledkom toho, že Mikuláš Dzurinda vstúpil akoby do tej arény. Napokon, keď boli sme aj na rokovaní z KDH, ktoré rozumiem, že všetci si potom tie rokovania nejakým spôsobom vyhodnocujú. Čiže dnes v tom vyhlásení som čítal, že Mikuláš Dzurinda ide vlastnou cestou, ide zakladať alebo neviem, akú nejakú modrú európsku ľudovú stranu. Zaprvé teda tento prieskum ukazuje, že ľudia to asi ani úplne od neho neočakávajú. A za druhé, toto naozaj nie je cesta k tomu, čo sme ohlasili, že máme záujem vytvoriť platformu na spájanie tých menších strán, vytváranie ďalšej strany. Ale rozumiem tomu prieskumu, potvrdzuje to, čo všetci hovoríme, že Mikuláš Dzurinda je v úvodzovkách, povedzme, že duchovným mocom toho spájania a tú rolu mu všetci radi priznáme, lebo ten kredit si zaslúži. A
my sa naozaj rozprávame o tom, kto s kým, v akej šírke a na základe akých hodnotových základov. No páni, pôjdeme teraz do krátkej reklamnej prestávky, po nej sa stretneme a budeme sa rozprávať o tom, čo ste vy dnes absolvovali, aké stretnutie práve s Eduardom Hegerom. Bude ma zaujímať, pán Danko, ako sú na to vaše rokovania s inými možnými koaličnými partnermi. Nie, môžete sa stretávať aj s Mikulášom Dzurindom, nie, tak rada sa na to opýtam. Ak dovolíte, dramaturgia je naozaj v mojich rukách. A pán Majerský, či stále platí, že idete do volieb sami? Opäť krásny deň, dámy a páni, stále sledujete Analýzy na hrane, konkrétne druhú časť. No a mojimi hostiami sú stále traja predstavia menších strán, aj keď sa lídri hnevali na to, keď som povedala malých strán, tak sú to menšie strany, čo sa týka preferencií. Pán Kolár, šéf Modrej koalície, pán Danko, šéf SNS a pán Majerský, šéf KDH. No a tentoraz začneme vami, pán Kolár, pretože sa dnes odohralo jedno celkom zaujímavé stretnutie. Vy ste sa dnes stretli, máme tu naozaj aj taký ten facebookový status, ktorý ste si vy sám zverejnili ešte ráno. Vy ste sa stretli s Eduardom Hegerom. Budem vás musieť opraviť, to stretnutie ma ešte len čaká, vzhľadom na to, že bol dlhý deň, takže to stretnutie nás ešte len čaká, takže neviem vám v tejto chvíli povedať výsledky. A to stretnutie bude teda ešte dnes? Myslím, že hej, to stihneme ešte dneska do polnoci nejako. No a čo sa chystáte vy povedať Eduardovi Hegerovi na tom stretnutí? Rozišiel som sa s Dzurindom, idem rokovať s vami? Nie. Za prvé, ja som sa nerozišiel s Dzurindom, Dzurinda sa rozišiel s Modrou koalíciou a neviem, či to je reakcia na tento váš prieskum alebo aj na ten víkendový. A hľada Mikuláš Dzurinda len únik z toho projektu, nerozumiem tomu. No, idem povedať Eduardovi Hegerovi to, čo vlastne hovoríme kontinuálne, že my v tejto chvíli naozaj sme tu, sme pripravení poskytnúť aj tú politickú platformu, aj nejaký akoby úvodný kapitál do tej kampane, pretože takisto ako kolegovia máme ten štátny príspevok, ktorý sme teda že neprijedli za tie 4 roky z tých minulých. Koľko vám z neho ostalo? Na cent presne to spočítané nemám, pretože to závisí ešte od toho, koľko vlastne nám príde po predložení výročnej správy za minulý rok, ale radovo si myslím, že niekde na úrovni 500 000 ako ten vstup do tej kampane môžeme priniesť. Tu vás preruším, dokončíme to. Pán Danko, koľko máte peňazí na účte v SNS? No, my tiež budeme disponovať zhruba nejakých 400 000 na kampaň. A podľa SMS-ky teraz je tam 40 000 a máme podúčty, kde sú zvyšné sumy a čakáme štátne príspevky. Pán Majerský? Predpokladám, že to je niečo do 100 000 eur, keďže sme absolvovali ťažkú regionálnu a komunálnu kampaň, ale samozrejme na konci júna by mala prísť ešte jedna tranža, takže do volieb budeme pripravení a sme pripravení samozrejme čerpať aj pôžičku, ako to robíme vždy pred voľbami. Tak uvidíme, ako to bude s billboardami, lebo tie billboardy nie vždy zase niekedy odrážajú ten stav na účte politických strán. Predsa, pán Kolár, my sme dnes, kolega Jakub Prok sa dnes opýtal Jaroslava Naďa, ktorý by mal byť účastným toho stretnutia, čo vás asi bude čakať, a v zápäti máme aj ďalšiu reakciu. Tak nech sa páči, vypočujme si, čo dnes odznelo na tému rokovanie s Modrou koalíciou. Ste vyfúkli pána Kolára pánovi Dzurindovi? Sa snažíte vyfúkli? My nie sme tí, ani ktorí by tu házali svoje ega o zem, ani absolútne nič. Nechceme nikomu vyfúknuť, práve naopak. My sme pripravení sa stretávať a rokovať aj s pánom Dzurindu. Budeme veľmi radi, keď to tak bude pokračovať. Aké výsledky tieto stretávania? Verte mi, že tie výsledky čo skoro budete počuť. Dnes na tom rokovaní pána Kolára s Hegerom budete aj vy? Alebo už bolo? Budem tam aj ja. Vlastne to vyzerá, že na spájanie s Modrou koalíciou. Mne to je úplne jedno, však ja, tá moja v podstate prvotná iniciatíva z mojej strany voči Edovi Hegerovi bola, že bolo by dobre, aby niekto pospájal všetok drobisk, ktorý môže prepadnúť vo voľbách, takže akože, ale prioritne si myslím, prioritne si myslím, že kľúčová úloha je spojiť, zabraniť tomu, aby neprepadlo KDH a Aliancia. Bez toho zbierať takéto nejaké drobisky nebude veľkým prínosom do hip-hopu. Takže zbiera drobisk a KDH a Alianciu. Pán Majerský, o chvíľku sa k tomu dostaneme. Pán Kolár, ako na toto reagujete? Má to byť nejaká veľkolepá záležitosť v réžii Eduarda Hegera? My ešte zatiaľ nevieme, ani akú stranu založí Eduard Heger, takže dúfam, že nám o tom poviete viac. Práve preto vlastne máme aj to stretnutie, aby
sme sa pýtali, či teda Eduard Heger urobí to, čo dlhšie avizuje a to, čo všetci očakávajú, teda, že či sa postaví a bude chcieť byť lídrom toho spájania. Napokon tie prieskumy z víkendu naznačili, že tí ľudia, ktorí by premyšľali o voľbe takejto strany, považujú jeho za toho akoby hlavného potenciálneho lídra toho spájania. A druhá vec, tu v tejto chvíli nejde primárne o to, akoby pobrať voličov tým tradičným demokratickým stranám. Za mňa je kľúčové, ako motivovať ľudí, ktorí rezignovali potom, ako táto vládna koalícia na čele s Igorom Matovičom na začiatku, a dopoviem tú vetu, pokazila ten mandát, ktorý sme dostali, keď sme porazili Roberta Fica a vrátili sa k tým volebným urnám. Čiže nejde v tejto chvíli ani o prerozdeľovanie tých voličov, ale ide o to, ako tých 10-15% sklamaných voličov, ktorí sa dnes motajú niekde medzi nerozhodnutými, vrátiť naspäť k voľbám. Je možné, že modrá koalícia bude na nejakej kandidátke novej strany Eduarda Hegera, alebo práve naopak, bude to tak, ako sa o tom hovorí, že k vám do modrej koalície príde Eduard Heger ako líder aj s Jaroslavom Naďom a možno inými tvárami, ako napríklad pán Káčer a podobne. No, v tejto chvíli naozaj neviem dopredu povedať nič, ideme sa o tom rozprávať. Môžem zopakovať len to, čo som povedal. Je to beta ponuka? My sme v tejto chvíli tak nie je na stole tá otázka. My sme pripravení akoby vojsť do tej spolupráce v takej podobe, v akej sa to ukáže ako zmysluplné, čiže nebudem ja v tejto chvíli ani si dávať podmienky, že musí sa to udiať na našej podorise. Vieme my byť súčasťou nového projektu. To, čo viem garantovať, že nebudeme my míňať ani čas, ani peniaze na nejaké samostatné postupy do volieb, to nemá zmysel. Ideme hľadať tú cestu spolupráce. No, pán Majerský, ako ste na tom vy s Eduardom Hegerom? Pustíme si teraz do krútku. Pri vašom príchode na rokovanie s Eduardom Hegerom ste totiž v minulosti povedali toto. Nech sa páči. Dnes nie sme v tomto bode, aby sme povedali, že KDH ide do koalície s nejakou inou politickou stranou. Keď hovoríte o platforme so stranou Spolu, túto cestu momentálne nevidím. To bola reakcia na stranu Spolu, ale šli ste rokovať na úrad vlády práve s Eduardom Hegerom. Čiže viete si predstaviť nejaké spoločné rokovanie aj na tej báze, ako hovoril o tom Igor Matovič, že spájanie, ktoré má zmysel z KDH, zo Spolu, pod povedzme nejakou záštitou Eduarda Hegera. Zmenilo sa teda na tom niečo? Tak stále platí to, že KDH sa pripravuje na tieto parlamentné voľby, ktoré budú pravdepodobne v septembri samostatne. My sme dali ponuku Eduardovi Hegerovi, ktorý zareagoval tým, že zatiaľ nemáme odpoveď, ale samozrejme ani čakať nebudeme. No už, my už vieme o tom odmietnutí pozície číslo 2 na vašej kandidátke, čiže na tomto sa tiež niečo zmenilo? Alebo to odmietnutie k vám ešte nedošlo? Dokončím. My sme mu dali v podstate nielen ponuku na kandidátke číslo 2, my sme mu dali aj politické partnerstvo a de facto sme mu hodili aj záchranné koleso z rozpadajúceho alebo odlúpavajúceho sa Oľano. Stále niekto niekam odchádza. A toto podľa mňa bol dostatočný signál na to, aby Eduard Heger zareagoval. My sme dali ponuku Hegerovi, nie ostatným. Čiže nie Jaroslavovi Náďovi, keď nie, si to rozmeníme na drobné. Sme. Ja som predsedom politickej strany, ktorá má, a predstavte si, aj orgány. To znamená, že predsedníctvo, snem, radu, o kandidátke rozhoduje celoslovenská rada, nie predseda. Dokonca ani ja nemám svoje miesto isté na kandidátke KDH, neviem, kto bude lídrom kandidátky KDH. Čiže čo bude teraz nasledovať, pán Majerský, lebo naozaj tie voľby nás už tlačia. Čiže čo bude nasledovať? Budete rokovať s Eduardom Hegerom, počkáte, kým vás niekto zavolá, budete sa tu nejakým spôsobom ako dve strany motať, možno popri vás modrá koalícia. Pýtam sa za takého voliča, ktorý by možno aj hádam rád sa zorientoval. Zatiaľ je politická strana naozaj stále na politickej strane. Pohybujeme sa okolo 7%. Máme starostov, primátorov, členskú základňu, máme program, máme predstavených niektorých lídrov za jednotlivé oblasti a odborníkov a expertov a postupne budeme predstavovať ďalších. Toto je možno kľúčové pre voliča, ktorý sa chce zorientovať. A predpokladám, že volebná kampaň odhalí konkrétne riešenia pre ľudí. Veď Slovensko bolo kedysi lídrom, naozaj stredoeurópskym tigrom. Dnes sme, môžem povedať, driemajúcou perskou mačkou. A toto, čo tu bolo, dve vlády Smeru, jedna vláda Oľano, nastolil chaos a zmetok medzi ľuďmi a chcú naozaj niečo, čo tu bude konzistentné, stále pevné a KDH bolo vždy pevné v rozhodnutiach a poskytovalo riešenie voličom. Pýtam sa na tie rokovania s Eduardom Hegerom, či teda niečo je na stole alebo nie. Zdá sa teda, že zatiaľ sa nejaké rokovania
nečrtajú, nerysujú. Dvere do KDH sú otvorené, prichádzajú ľudia a postupne budeme predstavať. Čiže Eduard Heger má prísť a chce, môže zaklopať, je tak? Ponuku dostal. No, dobre, ešte posledná otázka. K vašej prípadnej kandidátke je tu skupina poslancov a politikov okolo Anny Záborskej, teda Kresťanská únia. Hovorí sa o tom, že by mohli práve skončiť na vašej kandidátke. Je to tak? Sú tieto rokovania reálne? Blížia sa do nejakého finále? Alebo to nie je na stole? Je to tak. Komunikujeme s časťou Kresťanskej únie, ale s jednotlivcami. Dokonca stretli sme sa raz aj so samotnou predsedničkou Annou Záborskou. Ale pre nás sú kľúčové rozhodnutia jednotlivcov, ktorí prejavili záujem a uvažujú nad tým, že chceli by byť súčasťou kresťansko-demokratického hnutia. Ako to dopadne v tejto chvíli, neviem povedať. Anna Záborská, pán Vašečka, ako to vyzerá s týmito dvomi menami konkrétne? To sú tí, ktorí prejavili záujem, alebo ani nie? Mali sme stretnutie, slovo, nejaké záverečné slovo nepovedali a za nich ja rozprávať nebudem. Tak sme zvedaví. Pán Tanko, ako ste na tom vy s opozičnými rokovaniami? Vy ste sa pokúšali dostať za jeden stôl aj Roberta Fica a Petra Pellegriniho. Boli ste v podstate odmietnutí, potom tá druhá línia smerovala k menším stranám, čiže ako na to momentálne ste jednak so stranami a jednak povedzme s nejakými osobnostiami, ktoré by smerovali do SNS. Som sa usmieval, pretože som mal pocit, že ste chcela povedať, že aj rada by ste volili niečo také, ale my samozrejme, že musíme hľadať prienik s tými stranami, ktoré majú našich voličov. A tí sú u Petra Pellegriniho, u Roberta Fica. Ale to hlavné posolstvo je, aby ani Sulík, ani Matovič, ani Kolár nemali šancu v nejakom hybride vládnuť. A samozrejme ide aj o profiláciu Petra Pellegriniho, ktorý musí jasne povedať, či mu ide o zmenu na Slovensku, alebo o hybridnú vládu s Kolárom, alebo s progresívnym Slovenskom. Prečo je to hybridná vláda? Peter Pellegrini sa už otvorene vyjadril, že by z jeho pohľadu tým najlepším riešením bola vláda zmierenia, to znamená nejaký prienik súčasnej opozície a koalície. To je hybrid podľa vás? Za 4 minúty, ktoré tu máme, vám to ťažko vysvetlím, ale áno, je to hybrid, pretože sú principiálne veci, ktoré Slovensko musí zastať. Ja samozrejme, na rozdiel od Petra Pellegriniho, som s Robertom Ficom nebol v jednej politickej strane, ja som bol jeho super. A dnes sa tváriť, že všetko zle neho stane v Smere a my ideme do niečoho nového, je príjemné. Ale ja hovorím o zodpovednosti pre Slovensko, pretože ja som presvedčený, že musí prísť vláda, ktorá urobí rozvoj Slovenska, bude riešiť problémy dôchodcov, mladých ľudí, ktorá nebude už tak klamať ako táto vláda. Pán Danko, vy hovoríte o hybride, ale vy ste sedeli vo vláde napríklad aj za mostom. A komu sme ublížili? Nehovorím, že ste nikomu ublížili, hovorím o hybride, keďže vy hovoríte o hybride. Preto sa pýtam, či toto zase nebol hybrid. Môžem dopoviem, lebo nemáte dobré informácie. Samozrejme, že Peter Pellegrini... Ale to nehovorím o tom. Ja hovorím o rokovaniach s Ficom a Pellegrinim. Peter Pellegrini jasne povedal, že Hlas ide sám kandidovať. Napriek tomu, kým nie je podaná kandidátka, nie je uzavreté nič. Ja rešpektujem ich vyhlásenie, beriem to ako fakt. Od Roberta Fica nemáme žiadnu odpoveď. Máme len vyhlásenie pána Blanára, ktorý opakovane hovorí, že Andrej Danko nejde na kandidátku. Andrej Danko nikdy nechcel byť na kandidátke Smeru. My hovoríme o nejakej spolupráci, buď koaličnej. A pokiaľ toto všetko skončí, my súčasne rokujeme s malými koaličnými stranami, malými politickými stranami z hľadiska, ako vy hovoríte, percent. Čiže vy chcete primárne koalíciu, ktorá by musela teda preliesť 7% hranicu so Smerom? A toto je ideálne riešenie pre SNS? O tom sme sa vždy bavili a o tom sa chcem aj baviť, pretože ja hovorím, že žiaden Hlas nesmie prepadnúť. SNS aj pri 4% zastupuje 100 000 ľudí a ja hovorím, že z hľadiska zodpovednosti aj voči ľuďom, ktorí volia SNS, je to moja povinnosť. Ak zlyhajú rokovania s Ficom, Pellegrinim a s malými politickými stranami, ktoré nemajú percentov, SNS už teraz má samostatnú politickú kampaň, ktorú môžete vidieť. Máme samostatnú billboardovú kampaň. Komunikujeme veci. SNS pôjde s vybranými osobnosťami alebo stranami do volieb ako samostatná politická strana. Pretože keď počúvam názory niektorých lídrov, požiadavky niektorých strán, ktoré nedosahujú percenta, je to ťažko sklbiť. Takže SNS, pokiaľ zlyhajú rokovania o koalícii 7%, pôjde ako strana, ktorá ide bojovať cez 5%.
a budeme komunikovať s každým, kto môže byť prínosom na našu kandidátku. Nikoho neodmietneme, ale niektoré požiadavky sú naozaj extrémne. No, pán Danko, ten počet politických strán a možnosti sú naozaj limitované. Tie strany, s ktorými by ste mohli rokovať a o rokovaniach, s ktorými ste už v minulosti aj informovali, tak to sú promilové strany alebo strany, ktoré majú do 1%. Tu asi, a politológovia o tom hovoria opakovane, že nefunguje nejaký úplne efekt nabaľovania tej snehovej gule. Znamená to, že sa spoľahnete na to, že vám nejaké percentá prinesie ten efekt toho sceľovania? Chcete od nás odpoveď na niečo, čo sami diskutujeme? Máme na to, vyzerá to tak 4 mesiace. Ja tu nebudem rozprávať niečo, čo nemusí tak byť. Čiže ktoré sú tie strany? Ja hovorím teraz ako predseda SNS. Máme svoj program, svojich členov. SNS ide pod vedením Andreja Danka do politického boja. Každému, či je to politická osobnosť alebo predseda politickej strany, podáme ruku a budeme sa s ním rozprávať. Mali sme na stretnutí zástupcov strán, ktoré boli medializované, ako pán Radačovský, Práca slovenského národa, a mohol by som pokračovať, 3 politické strany. My sme sa s nikým nedohodli. My s nimi vedieme dialog o tom, ako si to predstavujú. Niektoré, ako socialisti, už povedali, že idú samostatne alebo sa budú rozprávať možno s Hlasom, so Smerom. Dnes ten počet politických strán je naozaj veľký, to znamená, mohol by som ich menovať X, ale pre mňa je podstatné, že ak Robert Fico a Peter Pellegrini odmietnú veľkú koalíciu, musím byť lídrom Slovenskej národnej strany a teším sa na to, pretože vtedy bude politický ring aj vo vzťahu k Ficovi aj Pellegrinimu jasný. SNS má čo ponúknuť lepšie ako Hlas, aj ako Smer, a ja som pripravený proste ten boj zvládnuť. Čo je to lepšie, pán Danko? My sme riešili problém. Ja som človek z praxe. Ja viem, čo je problém živnostníka. Ja viem, čo je to problém pri iných veciach v praxi. A oni to teda nevedia? No, ja som presvedčený, že niektorým politikom chýba skúsenosť. Ja neviem o tom, že by Peter Pellegrini mal svoju firmu, že by rozumel, čo je živnostenské podnikanie, a že by mal skúsenosť tak, ako si zháňať prácu a starať sa o zamestnancov. Ja ju mám. Na rozdiel od Fica aj Pellegrini ju mám. No, pán Kolár, vy ste sa pred chvíľkou tak trošku usmievali po podfúz, keď pán Danko hovoril o rokovaniach s malými stranami. Čo je na tom smiešné, povedzte? No, nie, usmieval po podfúz, ako ja tomu nerozumiem, lebo by ste sa predtým pýtali, že či to nie je široko hodnotovo a tak ďalej. Nás na tej stredopravej scéne spájajú jasné hodnoty a pán Danko sa naozaj ide spájať, že od nevidím do nevidím zrazu aj so socialistami. Teraz to, čo to bude? Že národný socializmus. Za mňa jednoducho treba nájsť tú... Národný socializmus by sme tu asi neradi videli v zmysle nejakých historických kontextov. Preto sa pýtam, že nerozumiem šírke toho spojenia pána Danka, ako za nás je naozaj, aby to bolo, že hodnotovo konzistentné, proeurópske, rešpektujúce právny štát, ľudské práva a tak, aby sme z ľudských práv nerobili kultúrno-etickú otázku a v hospodárskej politike nepopulistické zodpovedné hospodárenie, aby sa podarilo to, aby budúcu vládu nezostavoval Robert Fico s pánom Dankom a s extrémistami z republiky alebo tak z ostatných strán. Ja som vás šetril. Tak, tak tu ste stále v politickom ringu. Šetriť sa rozhodne nemusíte. Páni, toto je skôr otázka zase na pána Kolára, pána Majerského. Ešte je v tom ringu napríklad ODS pána Pavla Macka alebo nové jablko pani Lucie Ďuriš-Nikolsonovej. Vyzerá to na nejakú nádejnú spoluprácu? Pozerám sa na vás oboch, ale keď tak rozmýšľam nad Luciou Ďuriš-Nikolsonovou, asi to nie je veľmi otázka pre vás, pán Majerský. Mýlim sa? Tak pani Nikolsonová je hodnotovo úplne niekde inde, takže predpokladám, že jednak ona by nemala záujem o kresťansko-demokratické hnutie, a ja viem za kresťansko-demokratické hnutie, že nechceli by sme ju mať na našej kandidačnej listine. Takže tomu rozumiem, ten pán Macko je asi jasné v tomto zmysle možno pre vás nejakým partnerom. S pánom Mackom sme sa stretli, debatovali sme o odborných veciach, je to generál vo výsluhe, takže má svoje skúsenosti a dnes je táto téma aktuálna. Zas na druhej strane musím povedať, že aj my máme svojich odborníkov na obranu. Niektorých, ktorí pôsobili na ministerstve, niektorých, ktorí sú odborníci a majú k tomu čo povedať. Takže KDH má arzenál skúsených ľudí a na tom chceme stavať. No, pán Kolár. Veľmi rýchlo. My sme s Palom Mackom a ďalšími malými stranami si vyskúšali spoluprácu už v tých jesenných komunálnych a regionálnych voľbách. Napokon Palo Macko bol aj člen Spolu, odišiel ešte predtým, než ja som vstúpil do strany. Ja si myslím, že má byť súčasťou toho širokého spájania a myslím si, že vo finále aj bude, pokiaľ ide o Luciu Nikolsonovú. Ak
to má mať nejakú logiku a bude chcieť byť súčasťou tímu v, povedzme, že v primeranej pozícii, tak ako všetci si tam hľadáme nejakú logickú pozíciu, tak to nevylučujem. Ale opakujem, nie ja som momentálne ten, ktorý v odzokách rozdáva tie karty pri tom stole. My sa snažíme pri tom stole byť a ponúknuť to, čo my vieme do toho priniesť. Čiže bude to naozaj otázka na toho budúceho lídra, toho spájania, ak sa teda taký v krátkom čase objaví. Čiže Eduarda objaví. Hegera? Ak to bude Eduard Heger, tak na Eduarda Hegera. No, zdá sa, že sme sa ešte veľmi nepohli k tomu, aby tie rokovania boli nejaké konkrétne a už vôbec nie, aby sme tu boli nejaké konkrétne výsledky. V každom prípade každá zo strán má nejakú deliacu červenú čiaru, ktorá vám umožňuje povedať s vami v žiadnom prípade nie. Takže pán Majerský, kde je tá červená čiara pre KDH? S kým v žiadnom prípade? Tak my sme vylúčili spoluprácu s tými, ktorí nehorázným spôsobom zneužili moc v tomto štáte. V predchádzajúcich parlamentných voľbách sme mali vylúčenú dokonca aj Slovenskú národnú stranu. A áno, svieti nám červená kontrolka aj pri Hlase. Samozrejme, každú jednu vec postupne analyzujeme, vyhodnocujeme. Pre nás je ale kľúčové, aby sme boli jasnou ponukou pre kresťanského konzervatívneho voliča, aby ten človek, ktorý má naozaj taký hodnotový svet, ako KDH predstavuje, si mohol povedať, že tak v týchto voľbách dám jednoznačne svoj volebný lístok KDH, lebo takéto hodnoty predstavuje, ako by som chcel možno mať politika. Vy si viete predstaviť nejakú užšiu koalíciu, povedzme, s Petrom Pellegrinim a Sme rodina ako konzervatívny blok, alebo si viete predstaviť v rámci nejakého hodnotového nastavenia aj komunikáciu s progresívnym Slovenskom v budúcej vláde? Ja si myslím, že toto je debata, ktorá by mala prebehnúť po voľbách, nie pred voľbami. Ľudia by sa mali vyhodnotiť politickú stranu, čo predstavuje, čo chce reprezentovať. A ak bude mať KDH dostatočné množstvo percent na to, aby vo vláde predstavovala aj nejakú rozhodujúcu sílu, tak my určite budeme mať v programom vyhlásení vlády a presadíme to, aby sme nesklamali nášho voliča. Pán Majerský, rozhodne sa ale volič rozhoduje aj podľa toho, či strana mieni utvoriť budúcu vládnu koalíciu aj s extrémistami, či je schopná alebo neschopná ich vylúčiť. Čiže táto otázka je na mieste, lebo politici sa nám opakovane snažia podsúvať, že tu volič rozhodne, volič ale neutvára koalície. Zakladám, môžem rozhodne povedať, že s extrémistami určite do vlády nepôjdeme. Ako kde je vaša deliaca čiara, kde je vaše nie? Ja som zúfalý z toho, čo je na Slovensku, pretože ja som vždy hovoril, že zdravá stredná cesta a poďme riešiť problémy stredného stavu, poďme riešiť problémy ľudí, ktorí tu žijú a stále sa to sklzáva kto s kým a proti komu. A na konci dňa tá podstata budovať Slovensko sa stráca a riešiť problémy, to už aj nehovorím. Tu sa ľudia hádajú úplne o tom, kto s kým si a proti komu. Miesto toho, aby sme sa bavili, či je dobrá 15% na daň pre všetkých a či je dobre znižiť DPH-čku na cestovný ruch, ako sme to urobili a mnoho iné veci. Poďme hľadať systém dostavby diaľnic. Poďme hľadať, ako vyriešiť nemožnosť výstavby nemocníc. Veď pozrite sa, som tu 30 minút, riešim Dzurindu, ktorý by si už mohol oddychnúť do mojej dôchodcov. Rieši mi tu veci, kto s kým, ako to ľudí nezaujíma. Ak budú voliť Slovenskú národnú stranu, ja budem opäť presadzovať veci, z ktorých sa smiali. To znamená, rozšírime poukazy, budeme riešiť daňové veci. Dôchodcom sme zdvihli minimálne dôchodky. Ale 200... to hovoria všetky strany, ale ja som to urobil. 200 000 dôchodcov dostalo o 50 eur mesačne viac vďaka SNS. Takže ja som netrepal. Fica som prebral z klinickej smrti, ktorý tu vládol 2012-16. Až potom začali riešiť veci. Ja som donesol obedy zadarmo od Viktora Orbána, nie Smer. A mnohé iné veci. To znamená, rivalitou s dobrým programom KDH, Smeru a veci vyťahnú to najlepšie. Ja nebudem sa vyjadrovať k osobám, pretože tu zaznievajú veci. Dokonca Peter Pellegrini povie, že si nesadne do vlády s Ficom. Ale veď ja som s Ficom bojoval. Ja viem, aké to je. Ja hovorím, poďme riešiť skutočné problémy ľudí a prestaňme kto s kým ako. Každý, kto bude zastávať hodnoty členstva v Únii, reformy Európskej únie, zachovania Schengenu, pozitívnych výhod, je náš partner. Ale budeme hovoriť aj o kritike Bruselu, pretože sú šialenstva, aby v roku 2035 skončili spaľovacie autá a my sme tu najväčší výrobcovia. Takže tá debata sa stráca kto s kým ako. Keď SNS získa veľký mandát, tak budeme zostavovať s tými ľuďmi vládu, ktorí jednoducho budú hľadať prieniky s nami. Ale dnes naozaj hovorím,
Nespravodlivosť mediálneho priestoru. Ako mi si dovolí povedať, že VRTVS, že nemá 11. stoličku pre Slovenskú národnú stranu a že nás tam nepustí? Pán Danko, tu už pletieme témy, ktoré sa vôbec nepatria. Na druhej strane, pokiaľ ide o niektoré vaše názory, napríklad na Ukrajinu, na posielanie MIGov, na vojenskú podporu nášho suseda, tak aj to sú témy, ktoré... Vy sa nebojíte vojny? Ktoré vás... To je manipulatívna otázka, dovolím sa tvrdiť, prepáčte. Ja som povedal zle na Ukrajinu niečo v živote. Nebojím vojny. Samozrejme, že všetci sa... A tak tam neposielajme zbrane. Všetci sa boja vojny, ale neposielať tam zbrane asi znamená, že môžeme mať na hranici práve ruského suseda. Pán Danko, práve toto je téma, ktorá možno vám umožní zostavovať vládu a naopak možno vás zanecha niekde na... na okraji záujmu o vašu stranu. Nie je to tak? Ja chcem dobré vzťahy a mal som aj s Nemcami, aj Izraelom, aj s Amerikou, aj s Ruskom. Vždy som hovoril, Slovákom treba pomáhať a nie ľuďom podporovať ich konflikt dodávkami zbraní. Ja hovorím len jednu vec. Je tam konflikt, ktorý si Rusi s Ukrajinou nech vyriešia. Navrhoval som model, ktorý sa používa na Cypre, demilitarizovaná zóna, ale hrdinstvo typu, že pošlíme zbranie a však oni sa im nezaútočia. Na jednej strane ľudia hovoria, že môže tu byť riziko, že Rusi pôjdu ďalej a ja hovorím, dobre, tak ale na čo ich provokujete? Na rozdiel od súčasnej politickej garnitúry ja viem rozprávať s ľuďmi aj v Bruseli a viem rozprávať aj s Rusmi. Pán Danko, vy ste mali dobré kontakty s pánom Volodinom. A ich mám, aj s Lavrovom. Pánom Lavrovom, necháte ma položiť otázku. Keď máte tieto dobré vzťahy, prečo tým Rusom nevysvetlíte, že ja keď mám odjedu, dohadovať mier na Ukrajine? Prečo tým Rusom, keď máte tieto možnosti, nevysvetlíte, že odíte Rusy z ukrajinského územia a bude na svete mier, keď hovoríte o tom mieri. A nie vám to, čo ste mi položili teraz. Rusy majú svoj problém s Ukrajinou a určite sama sa usmievate pri tej otázky, no, ktorú ste mi dala. No týka sa nás to, preto sa pýtam, že keď máte dobré vzťahy, prečo ich v prospech mieru nevyužijete? Ja som sa o tom probléme rozprával. Je to história a problém Rusov a Ukrajincov. Ukrajina nie je v NATO, Ukrajina nie je v Európskej únii. A čo sa týka Rusov, nedraždíme ich dodávkami zbraní. Je to ich situácia, ktorú nech si vyriešia. Čo sa týka komunikácie s Rusmi, to som povedal po relácii aj Poliačikovi. Na rozdiel od teba, Martin, keď ich ty naštveš a prídu sem, ja viem rozprávať s nimi. Ako málo kto z tejto republiky, mám tam dobré vzťahy s Volodinom, s Lavrovom, s Manturovom. Preto sa opäť pýtam, prečo ich nevyužijete a prečo nemám nepoviete, mandát, že chceme ja mier. Ja nie som dnes predstaviteľ štátu. Nedostali sme dôveru. Nemám žiadnu politickú moc z hľadiska našej republiky, aby som mohol komunikovať veci. Keď sa pripravovalo európske stretnutie Bidena s Putinom, snažil som sa a iniciovali sme, aby Bratislava bola ponúknutá na také stretnutie, pretože problém na Ukrajine neznikol 24. februára minulý rok. Je to dlhodobý problém. A čo sa týka týchto volieb, je dôležité, aby ľudia volili ľudí, ktorí nebudú podporovať vojenský konflikt, ale každému Ukrajincovi, ktorý je tu, pomáhajme, pokiaľ to nie je Ukrajinec, ktorý tu zbije Slováka, ako sa to stalo nedávno. Tak zase nebudeme tu šíriť nenávisť voči občanom, ktorí utekajú čo je na tom? Vojnou zmáhanej A nemôžeme si povedať, Ukrajiny? Že sú tu aj slušní, aj neslušní? Tak, čo si klameme? Ako sú tu slušní a neslušní Slováci? Pán Kolár, nech sa páči, zareagujte. Skúsim zareagovať ešte na tú vašu pôvodnú otázku, ale musím zareagovať na pána Danka. Pán Danko, že sa nehanbíte. Ak máme robiť pre Slovákov, to znamená, máme podporovať Ukrajincov, pretože pokiaľ Ukrajina neporazí Putina a Ukrajinci dneska obetujú vlastné životy aj za našu slobodu, tak jednoducho ďalší budeme na rade my. A kto toto nechápe, alebo kto to... A ja si neviem, ja vás nepodceňujem, ja si myslím, že vám je to úplne jasné, len to skrátka zneužívate v tomto predvolebnom boji a idete proti záujmom Slovenskej republiky. Ale vrátim sa k tej vašej otázke, teda, že červené čiary. No jasné, že potom, čo pán Danko predvedol, tak červená čiara je SNS. A teraz budem, že... A viem, že vy ste boli voči mne dneska a vidíme sa prvýkrát akoby naozaj, že milí, ja voči vám nebudem a A želám vám tých 4,9%, lebo o tej vláde rozhodnú aj prepadnuté hlasy. Samozrejme, že červená čiara pre nás je Smer. Samozrejme, že červená čiara pre nás sú extrémisti, či už sa volajú Republika, Život, SNS, akokoľvek. Ale za mňa, a pán Danko sa chválil pred chvíľou, že vyťahol z klinickej smrti Roberta Fica, no tým by som sa ja nechválil. Len ďalší, ktorý vyťahol z klinickej smrti Roberta Fica je Igor Matovič, tým ako robí politiku. Čiže za mňa je červená čiara. Neviem si predstaviť byť vo vládnej koalícii alebo vo vláde s Igorom Matovičom. Tak môžem zareagovať, pretože... Budem mať napokon ešte Igor Matovič. Nech sa páči, zareagujte. Ste prísna, mám k vám úctu a rešpekt, ale pán predseda, je to politický ring, ja to vnímam, ale ja sa vám snažím vysvetliť, že mňa zaujíma Slovensko.
A to, že budeme dodávať Ukrajincom zbranie, Slovensku nepomôže. Naopak nás to ohrozuje. Ja viem, o čom rozprávam. Ani Turecko si nedovolíme vytlačiť z Cypru. A už vôbec nie Rusko z území, kde je. Ak z toho bude tretia svetová vojna, že tam ideme dodávať zbranie, potom budeme mať všetci problém. A ja nehovorím o tom, že nech sa to nerieši. Ja len hovorím, že dodávať zbranie si tam dneska nedovolí Macron. Biden povedal, že ešte nie je čas dodávať F-16. Ešte nie je čas dodávať. Pánko, väčšina sveta naozaj pomáha Ukrajine. Ja naozaj nechcem, aby toto bola téma. Zvažujte, čo rozprávate. MIGI majú len východné štáty. A dneska je tlak, aby sa sovietská technika vyviezla na Ukrajinu. Sám Biden povedal, že nie je čas dodávať lietadlá zo Spojených štátov. To isté povedal Macron. To sú lietadlá F-16. My máme uzemnené MIGI, pán Danko, ktoré nelietajú, ktoré tu spravovali ruskí montéry, ktorí ale plnia aj iné funkcie. To sú zbranie, tam je vojna. Rozumiete, že keď sa postavíte vo vojne na niekoho stranu, máte problém? Ja vám poviem príklad. Aj Sulík bol 2 roky dozadu v Petrohrade rokovať o dodávkach plynu a jadrového paliva. Pán Danko, asi sa zhodneme, že v civilizovanom svete nie je všetko len o finančných prostriedkoch. Čo keď nám vypnú jadrové palivo, čo keď 60% energie nebudeme mať? Budete s čím svietiť tu, keď nám nebudú dodávať jadrové palivo? 60% energie sú jadrové elektrárne. Čo budete všetci robiť, keď to vypnú? Pán Danko, vy viete, že sa diferencujú aj zdroje energie, ale teraz nie sú diferencované. Pán Kolár, zareagujte. A ak máte chuť, pán Majerský, ešte v tomto zmysle zareagovať, tak necháme pána Majerského, potom pán Kolár. Na to, aby bola diverzifikácia zdrojov z Ruska, mal priestor aj pán Danko, mala priestor aj táto vláda. 6 rokov dozadu sme mali už záväzok z Európskej únie, mali sme to urobiť, aby sme diverzifikovali zdroje z Ruska. Neurobili sme to. A jadrové palivo diverzifikuješ. Mnohé politické strany naozaj a mnohé krajiny to urobili. Česi sú už dnes oslobodení od zdrojov z Ruska, oslobodujú sa postupne ostatné krajiny. Táto vláda, ale aj predchádzajúca vláda vedela o tejto hrozbe, ktorá sa blíži. Neurobili nič. Aj vy ste preto, boli vo vláde, preto Milan. Neboli sme za posledných 6 rokov vo vláde, takže toto je bezpredmetné. Tak, niektoré kroky sa urobili, pán Kolár, máme poslednú minútku. Ja len posledná krátka reakcia, pán Danko. Urobte si skúšku Slovenskom. Vy dnes hovoríte Ukrajincom, že majú v úvodzovkách akceptovať mier tým, že sa vzdajú nejaké časti územia. Tak povedzte vy, aké časti územia by ste boli ochotní sa vzdať slovenského územia za to, aby bol mier? Počúvajte, skúška Slovenskom budú parlamentné voľby a ľudia nech rozhodnú, či váš politický názor je správny Slovenska? Ani milimetra. Ale chcem vám... Ale ešte raz, to je úplne iná historická súvislosť, úplne iná pozícia, problémy z posovietského vysporiadania. A poviem vám ešte raz príklad Cypru, kde jednoducho štát NATO prišiel, obsadil to a nikto na svete si nedovolil Turecko vytlačať. Samozrejme, že ale je pre mňa... Ale tieto zóny sú doteraz naozaj zdrojom konfliktu. Ale my sme člen NATO a Európskej únie. Páni, budeme to musieť končiť, sú tu veľké noviny. Ďakujem pekne, že ste boli mojimi hostiami. Dámy a páni, ďakujem pekne, že ste nás sledovali. O 21. nás môžete vidieť v repríze, no a samozrejme aj na našom Facebooku a sledujte štvrtkovú Na hrane. Pekný večer, majte sa fajn.